Pochválený bude Ježiš Kristus. Už som spomínal, keď som bol chlapec, mal som veľkú úctu a stále mám úctu k Matke Božej. Ani to neviem vysvetliť prečo, ale videl som to u mojej mamy. Nad mojou posteľou vždycky bola Panna Mária. Vždy. V strede Panna Mária, z pravej strany Vinetov na koni, z ľavej strany Bruzli karatista, nad tým Reinhold Messner, horolezec, medvede, kone, pušky, psi, všetko dookola dokrutené, ale v strede bola Panna Mária. Mama sa chytila za hlavu, chlapče, čo to len z seba bude. V strede vždycky bola Panna Mária. Pannu Máriu som mal nenormálne rád. Spomínal som už, keď ako chlapec som mal taký sen, žiadne zjavenie, ale ten sen bol tak krásny, že keď som otvoril oči, rýchlo som zavrel a chcel som, aby pokračoval. Nepokračoval, ale ja som si ho zapamätal a si myslím, keby len z polovice bol pravdivý, Matka Božia je perfektná. A čoraz viac sa dozvedám o Panne Márii, čoraz viac vecí, to len tak hltám a počúvam a berem to a si myslím, teším sa z toho. Veľmi sa teším na Pannu Máriu. Veľmi sa na ňu teším. Pannu Máriu, moja matka nás naučila, aby sme vždycky vzývali pod ochranu. Viackrát mi šlo o život a vždycky to pripisujem zvláštnej ochrany Panny Márii, že nám pomohla. V Čaučesku, keď to tam sa zrúcil ten systém v Rumunsku, trikrát sme tam boli. Na Ukrajine, kde je teraz vojna, trikrát. V Jugoslávii, keď bola vojna, trikrát ostrelili na most pri rieke Neretve, tak sa most dvihol, človeče, samopalo mi na brucho namierili. Ja som myslel, že je koniec. Tak som dal ruky a samopalo mi merili. Chlapci, skryte sa, ty musí takto zostať. Matke Božej pripisujem zvláštnu ochranu. Všetko Panny Márii, zvláštnu ochranu. Spomínam si na detstvo, ktorý to už viete, keď mama bola učiteľka a ako veriaca učiteľka najnižší plat mala v okrese Poprad. Najnižší. Najnižší plat. Za to, že bola veriaca. Však. A mama cez prázdniny išla na nákup. My sme boli traja bratia a sme vedeli, kým ona ide do mesta a naspäť, no tak môžeme zatiaľ vojnu. Dajako. A rozdelili sme si papuče po vašom pantofle. Hej. Otcové, mamine, bratové, sestry. Otcové boli ťažko delostrelecké granaty, mamine ľahšie, striekačky. Prevrátili sme stoly. 3, 4, puf, a už to začalo lietať. Granáty len tak, puf, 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 lietalo to len tak. Môj brat hodil ťažký delostrelecký granát a išiel mi rovno medzi oči. No ja som to ako si reflexívne vyblokoval a ten ťažký delostrelecký granát otcova pantofle, alebo jak to nazvať, skončila v sekretári. Prebilo to dve skla, celú radu pohárkov zvalilo a rozbilo daktore. Všetci traja sme zhykli, uzavreli sme mier. A teraz čo? Tá už som len na hodiny pozeral. Pálničku, za chvíľočku je tu mama, 11 hodín. Mamu spracujeme, ak mamu sa nám podarí spracovať za 3 hodiny, ak sa nám nepodarí spracovať, za 3 hodiny príde otec z roboty a ten spracuje mňa. No a už s mamou to bolo rýchle, to sa vždy na ňu dalo. Mami, joj Maroš, hej, joj ty, hej, s mamou to bolo istý fisty, ale keď som mal mamu na svojej strane, ty to bola Amerika. Otec prišiel z roboty, presne jak hodinky, 14 hodín, 40 minút. Prišiel autobusom z vagónky, dal dolu šiltovku, čau, ostri. Otec ostri, žiadne cukru. Čo nové? A nič také, len sa chlapci salili. Čože? Tu máš polievku, oco, tu máš polievku. Dobre. A čo zrobili? Rozbili sekretár. Čože? Tu máš druhé, oco, tu máš druhé. A čo ešte? Pohárky. Čože? Tu máš kávu, oco, kávu. Dober.
kto to bol? No kto? Maroš, čo? No ja mu dám. Oco, poď ideme ku babke, poď, poď ideme ku babke. Ja som v detskej izbe sedel v pozore na valende. A otec len tak vošiel do izby a cez dvere počkaj, ja ti dám, keď sa vrátim. Tak sa mi vyhrážal otec rukou. Ja som vedel, že už mi nenaloží. Otec, čo mal na ruke, tak čo mal na jazyku, to mal na ruke. On neodkladal. Nedostal som spravodlivý trest. Prečo? Kto to zachránil? Moja matka. Presne to samé robí Panna Mária. Ježiš ju tak miluje, dogma, jedna z dogiem hovorí katolických, všetky modlitby, ktoré sa ty modlíš, všetky idú cez nepoškvrnené srdce Panny Márie. Modlíš sa k Terezičke, k Antonkovi, ku komu, Judovi, Tadeašu, všetko ide cez Pannu Máriu. Nie, že by to Boh nemohol inak spraviť, on to nechcel inak spraviť. Tak miluje svoju matku, že všetky modlitby idú cez jej nepoškvrnené srdce. A vieš, čo ešte dovolil? Mária, ty jediná z celého vesmíru môžeš mi kedykoľvek chytiť spravodlivú ruku. Kvôli tebe ju zadržím. A Boh ide niečo spravodlivé a Maria, Ježiš, vieš, čo si mi slúbil? Chytí mu ruku, on sa na ňu usmeje. Áno, Maria, kvôli tebe počkam. Ježišu môj, čo chceš odo mňa, Maria? Daj mu ešte šancu. On pôjde po dnešnom dni na spoveď. Ona ešte pôjde, spraví si generálku. Daj ešte čas. Ježiš sa usmeje, na tvoj príhovor počkam. Toto robí Panna Mária. Oplatí sa mať takú kamarátku hore? Ja a všetci pruserári tvrdia áno. Oplatí sa mať takúto hore. Panna Mária je špičková. Je výborná a má také slovo a Ježiš ju tak miluje a zhora tak pozera a žiarlivo tak pozera, akokoľvek ti oslavíš jeho matku, akokoľvek aj nemotorné, nedostatočné, akokoľvek máš tú snahu, Boh mimoriadne odmení. Tak miluje svoju matku. Tak ju má rád. Bol som aj v Afrike 4 razy. Volali nás tam, hej, že by sme mali nemocnicu, čo si stávať, potom deti z ulice. V Keni, v Sudáne sme sa zastavili lietadlom a potom v Addis Abebe. 400 detí z ulice, sestričky matky Terezy, zozbierali a z toho 100 detí majú AIDS. A nás zavolali, Marian, poď, prevezmite to váš inštitút. Ja pozerám tie deti takéto malé, sestrička, ja to neviem s takými deťmi, to, čo ako mám robiť? Na nohu, homba, liza, či čo mám robiť teraz? No nie, čo mám robiť. Píša taká malá černoška, krásne devčatko, jak čokoládka, taká malička. Len biele mala oči a zuby, sople tu na mala tak a cez tie ruky sa tak na mňa pozerala, jak do slnka, lebo slnko svietilo poza mňa. Tak sa žgerila a išla čaptavo ku mne. Si myslím, čo ona spraví? Prišla ku môjmu kolenu a utrela si sopel do môjho kolena. Ja som čupol ku nej, zobral som ju na ruky. 400 detí začalo naraz kričať v Afrike. Abe Marian! Abe Marian! Abe Marian! Zimomriavky mi šli po chrbce. Chytali mi chlpky, oni nevideli ešte bieleho muža, a oni tam chlpky nemajú. Tak. Cagur, cagur. A cagur to sú vlasy. Aha, chlpky. Hej, oni hneď sú dolu svali, chceli samozrejme tie deti. Hej, a to... No, preberú ťa. Preberú však. A som uvažoval, tak zostať v Afrike. Jak to je? Sestričky hovorí, budeme sa dovtedy modliť, kým sa nevrátiš. Sestričky, nemodlite sa. Hovorím, prečo? Bo ja sa vrátim. Afrika je jak droga. Keď si to raz dáš ťahať. A to nevieš, prečo ťaha. 6 sestier, dal by som im ocenenie to najvyššie. Nobelové ceny všetky by dostali. Nestoja o to, ale mali by ich. Jeden obetný stôl, modrý koberec, dotrhaný, nič viac. Všetko som s nimi robil, chcel som vedieť, ako to majú. 5 hodín denne sa modlia. 5 hodín. Tie sestričky, modlili sme sa ráno, na obed, po obede, večer. Naraz tí indiáni, či jak ich nazva, tí masajci prišli s kopiami, po svahilsky dačo džavkali. Ja som nevedel, čo sa deje. Otvorili sa dvere na kapličke, donesli dačo v kožušinkách,
zamotané, odmotali dievčatko. Maličké, krásne dievčatko, matka práve zomrela na AIDS a oni donesli dievčatko. Nepýtali potvrdenie, rodný list od sociálky a toto, čo by sme my všetko pýtali. Sestrička sa zdvihla, poboskala maličku, dala jej krížik. Dobre, a pokračovali sme v modlitbe. Ty paráda. Normálne človek tam mal šmak zostať. Mal som kopec tam zažitkov, zabludili sme s misionárom, sme boli tak medzi tými Masajcami. On ma zobral, Poliak, zabludili sme tam. Oj, Marian, v buši. Zabludili sme. Oj, fakt? Hej, nebojíš sa? Bože, nie, ja som vždy chcel zostať v Afrike a zdá sa, že mám ospravedlnenku. No a sme aj spali tam. Hej, šili, ako sme si pozažívali, to nechcem, hovorí, bo kopec dobrodružstiev a to mám rád také však. No a potom sme sa vracali naspäť. A čo sa stalo? V Juhoafrickej republike majú tie diamanty, tam sú pracháči, takí majú veľa peňazí. A my sme mali spiatočný listok do Frankfurtu, do Európy. A jednoducho mali sme a naraz sme ho nemali. To môže byť v Afrike iba. 30-40 ľudí, som myslel, že sa zblázni na letisku. Všetci začali nadávať, našťastie všetkému nerozumiem. Francúzsko, anglicko, nemecko, svahilsky. Predpokladám, že sa nemodlili, ale nadávali. Všetko to tam kvičalo, teraz prišli policajti, železné zabrániť. A teraz, ja kúžam, to čo je? Čo sa deje? Nemáme listky. To jak, že nesú listky? Tí zbohatlíci kúpili naše listky, no a ty teraz, Európan, tá cestuj na ťave alebo na krokodílovi. Môžeš ísť. A teraz ja som pozeral, to čo je? No a teraz normálne, jak bol vresk, tresk, ja som celkom vzadu stal pri stĺpe a som rozmýšľal, čo bude teraz? No to naozaj peši bude, to bude dobre dobrodružstvo. A tak som sa usmieval, alebo ma pán Boh chce v Afrike. Nevadí, nechal som to tak a som pozeral, čo bude. Taký jeden doktor, môj priateľ, ten sa dopredu pretrepal, tam ku tej prišla taká letuška, pekná žena, černoška, bola v uniforme a ona tomu velila, aj tým policajtom, usporiadateľom, tie kovové. A on je dačo naraz hovoril, ona dvihla hlavu a začala ma hľadať. Našla ma celkom vzadu a cez tú trmu vrmu tých 30-40 ľudí nadávajúcich, kričiacich, tlačiacich sa až na železách ich držali na tých zabranách. Ona zakričala cez všetkých: Mister! A ukázala prstom. Bojím, ja? Otočil som sa dozadu? Za mnou už nikto nebol. Ja? Yes! Follow me! A sleduj ma! Ja? Yes! A naraz to tí policajti všetko robili taký koridor a tí ľudia na mne. Ja som myslel, že ma tam dobijú. Asi v tých rôznych rečach kladli otázky, prečo práve ja. Predpokladal som, že asi tak kladli. Jeden Slovak tam kričal, on to, a prečo práve on? Ja mám ženu a deti, prečo on? Ja som to počul a hovorím tej letuške, tej hlavnej šéfke, change, urobíme change, vymeníme. On nech ide, má ženu, deti, ja zostanem. No, mister, follow me. Nekompromisne ukázala prstom, policajti mňa zobrali, ja som odletel hore, oni možno do dneska cestujú. Hej, neviem. Takú silu mala tá žena. Takú silu má Panna Mária. Ona na koho ukáže prstom, berú ho mimo pravidel. Pošepni jej o synovi, o svojej dcere, o svojom mužovi, pošepni jej, pošepkaj. Pošepkaj jej o otcovi, koho miluješ, šepkaj jej to. Šepkaj jej to, keď ona ukáže prstom a berú ho hore. To je Panna Mária. Má takú silu a takú moc, ona nie je Boh, ale Ježiš je ešte nič neodmietol. Iba sa na ňu usmieva. Mária, si špičková. To je typické pre teba. Si tak krásna, lebo si plná lásky, Mária. Úplne čistá, nič z toho nemáš a plná lásky.
ešte viac ťa milujem. Na koho ešte ukážeš prstom? Na ňu, na ňu, na neho, aj na neho. Št, zrobte koridor, bereme. Toto je Panna Mária. Nemôžem dlhšie kázať, bo mi prikázali, že nesmiem. Tak iba toľko chcem povedať. Dneska, na sviatok Panny Márie, Lurdskej, matka, keď má nejaký sviatok, je vždycky povolnejšia. Povedz jej to. Povedz Matke Božej, potichu jej pošepni. Povedz to aj Ježišovi, jej synovi. Kedy? Po svetom príjmaní najpriaznivejšia chvíľka. Prečo? Ježiša budeš mať najbližšie. Kde je 30 cm tvojej hlavy, v tvojom srdci? Povedz tedy Ježišovi a povedz Marii, koho by si chcel, koho by si chcela prepašovať do neba? A netrap sa, jak to Maria urobi. Ona to dá, jak spraví. Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Keď to zveríš Panny Márie, to je silnejšie než tvoja prosba. Ona sa od svojho syna naučila dávať vždycky viac, než ty sa odvážiš prosiť. Zver jej to. Milá matka, zverujem ti a doplň si ty sám to meno. Amen.